They're at home today. A lot of beautiful girls right here. Thank you. Nicole, you can go to the left side, please. 29. A víťazkou sa teraz stáva Nicole Juricová. Titul putuje na Slovensko. Veľká gratulácia. Veľká gratulácia. Zapozujeme si s dievčatami po čakávaní a Veronika. Dajte sa. Every girl on the line, every girl on the line. Now we make the photos, please. Poďte. This is top 6 of bikini open class na medzinárodných majstrovstvách Československa, Rakúska. Ďakujeme. Top 3. Poprosím, aby ostali na fotky. Only top 3. Top 3 girls. Iba víťazka. Titul ostáva v Bratislave. Nicole Juricová sa stáva víťazkou. Gratulujeme. Zapozuj si ešte, Nicole. Uži si túto svoju chvíľu. Perfektne. Ďakujem, Nicole. Môžeš odísť užívať. To the right side, girls. To the right side, girls. To the right side, front pose. Also, you can do your favorite pose, your favorite front pose, please. Your favorite. Which one you are your best? Thank you, girls. Now you will have free posing. 1 minute free posing. DJ, please. Music. Free posing for everybody. This is about overall women of women. The stage is yours, girls. Pomaličky sa vrátime späť. Číslo 37. Nicole Juricová zo Slovenska stáva sa víťazkou medzinárodných majstrovstiev Československa, Rakúska. Ostatným dievčatám ďakujem. You can leave the stage now, girls. You can pose together. You can pose together for photos.
gratulujem. Ja si s vami naprozujem. Ďakujeme, dievčatá. Toto sú víťazky rôznych kategórií, ktoré sme tu dneska mali. A teda hlavnou víťazkou sa stala Niko. Veľká gratulácia. Prechádzame na mužskú kategóriu. Všetky